hráme pre ľudí, ktorí nepoznajú náš repertoár. Napriek tomu sa tam vytvorí dobrá nálada a ľudia berú tú hudbu, lebo niekedy, sme počúvali, ako, aj to teraz vlastne niekedy počúvam také názory, že naše hudba je regionálna, že ich rozumejú len miestni, lebo sú tu vlastne miestne reálie zobrazené v tých textoch a tá hudba je taká, tiež taká natúr. Takže to vlastne nemôže osloviť široko spektrálne publikum, ale niekedy to zafunguje. Nie je to len taká lokálna záležitosť. My sme nikdy nemali manažera, ktorý by nás propagoval alebo spravil nejaký plán, ako sa stať populárny po celé republike, preto sme sa nikdy ani nestali všeobecne nejak známymi. No my sme mali manažera, ale keď s nami prišiel na prvý koncert do Hnovolca, tak došiel v obleku, potkol sa o káble, padol dole, on sa mu odišiel a potom nemanažoval.